Symfonický orchester Slovenského rozhlasu otvorí novú sezónu koncertom s japonským huslistom Jutom Kobayashim. Zaznejú diela Ľudovíta Reitera, Johannesa Brahmsa a Antonína Dvořáka. Diriguje Mario Koši. Vstup na koncert je voľný. Vstupenky si vyzdvihnite online v sieti Ticketportal alebo na vybraných predajných miestach. Tešíme sa na vás v piatok o 19:00 vo veľkom koncertnom štúdiu Slovenského rozhlasu a v priamom prenose v Rádiu Devín.